Teda to je sešlost. To je zhromaždenie. Pána Beka. Ešte je kravička. No tak toto stojí za to. Transpantaneira. Tak to vyzerá v období sucha, len akurát máme tu na aj prekážku. Krava. Akurát tu máme aj prekážku v ceste. Hola. Aj číslo má vytlačené. Takže takto v období sucha vyzerá tá cesta do Pantanalu. Cez Pantanala. Jediná taká hlavná cesta. Ostatné sú zopár ešte nejakých, ale nie takto vedúcich, ale možno nejakých bočných, ale veľmi málo. Toto je tá hlavná. Kozí! Obrigado. Obrigado. OK. Ale ešte dobré. Ešte je to dobré. Není to až také zlé. Tak toto je. Tak to je fantázia. To je fantázia. Keby nám Ismail zastavil kvôli volávke, tak ho zhodíme z čoho. A všetci sa tam hrabú v tom blate jednom a všetci majú čo žrať. Tam musí byť tých živočíchov. Je to hento uživí, vieš, hento. No. Krvie. No koľko druhov tam môže byť vtákov? No hlaviek je... Zo 10 druhov vtákov tam je. No je tam ibis tento čiernohlavý, je tam žabíru. Volávka biela. Malá, tá beluša veľká, beluša malá. Beluša malá. Neviem, či sú aj... Lyžičiare. Lyžičiare sú... Ibisy, možno aj 2-3 druhy. No. Možno aj 10 druhov vtákov. No, lebo kúpu aj nevidíme, vieš, ale nevšimneme si. Tam budú, hádam, aj také tie... Lebo hen tam je to dozadu, Áno. aby som to dostal tú hĺbku. Dúfam, že tam bude výhľad. Tak to na diaľku. No poď bližšie, teda. Toto snad ani sa nedá vypovedať. To je zhromaždenie. To je zhromaždenie. Takže takto to vyzerá.
Lantana, alebo budú vysucha. No. Tak to je biodiverzita. Vtáčia. Na toto musíš prebehnúť Slovensko, aby si toľko našiel. No to áno, celé. Tam je kara ešte hore na tom kríčku. Smerom dopredu. Ten lyžičiar je krásny, červený. No. To nečudujem, že chodia slnečný zdroj. Kedysi sa posúva. Mne sa to tak javí, že čiastočne. To by som videl. Mám ich pekne, aj volávku, aj lyžičiare. No 100% máš zabratý ono. Pozri sa, nechaj si ju tak a pozri sa zvonku. Nemá.